Ahojte, opäť vás vítam v našej kúpeľni a keďže som minulý týždeň nakrúcala večernú skincare rutinu, tak dnes samozrejme vám musím ukázať moju rannú skincare rutinu. Nie som si úplne istá, či to v kamere úplne vidno, ako mám tu začervenanú pleť, také drobné fliačky. Takto vyzerá moja pleť, keď to trošku preženiem s nejakou kozmetikou, konkrétne s účinnými látkami, ktoré sú vo vyššej koncentrácii, ako moja citlivá pleť dokáže zniesť. A potom takto to vyzerá, že som takto začervenaná. Toto je ešte pomerne dobré. Už som mala prípady, kedy som bola červená naozaj ako pomaly tú tričko, no toto je ružové, ale viete asi čo myslím. Takže dnes vám ukážem, čo robím, keď sa ráno zobudím a mám červenú pleť a ako sa to snažím dostať pod kontrolu. Čiže ukážem vám, čo na pleť používam a čo na pleť určite nepoužívam, keď mám podráždenú pleť. Takže najprv by som vám povedala, čo nepoužívam, keď mám podráždenú pleť a určite nepoužívam retinol, vitamín C, kyseliny, teda AHA, BHA, PHA, ani LHA, teda vlastne žiadny chemický peeling, nerobím si ani mechanický peeling a taktiež nepoužívam ani nejakú vysokú koncentráciu niacinamidu. Pokiaľ je v nejakom produkte niacinamid v nejakej malej koncentrácii, fajn, ale určite nie nejakú 10 alebo 15, to určite nie. Čiže snažím sa nepoužívať žiadne látky, ktoré môžu trošičku podrážiť pleť, pretože už ju mám podráždenú. Čiže snažím sa používať produkty, ktoré sú určené pre citlivú pleť, nemajú nejakú veľkú parfumáciu, majú minimum zložiek, neobsahujú nejak alkohol na prvých priečkách, alebo produkty, ktoré sú určené na obnovu poškodenej kožnej bariéry. Pardon, ale práve som sa zobudila, takže ešte som taká trošku zachrypnutá. OK, takže prvý krok ráno je čistenie pleti. Tu už nerobím odličovanie, pretože spať naličená nechodím. Dúfam, že nikto nechodí spať naličený. Ak áno, tak sa odličte večer. Ale ráno si len čistím pleť. Väčšinou ráno používam túto rozjasňujúcu čistiacu penu od Holika Holika, ale dnes, keďže mám podráždenú pleť, tak použijem Real Barrier, čo je vlastne upokojujúca čistiaca pena. Je to na obnovu poškodenej kožnej bariéry, čiže toto teraz úplne že potrebujem. OK, ja som si dala čelenku, pretože ja mám strašne veľa baby vlasov a neznášam, keď si umývam tvár a mi to všetko proste padá do umývadla. Takže čelenka a na umytie tváre úplne stačí takéto malé zrniečko, to som ukázala aj minule, a umiem si celú tvár. A samozrejme aj krk a dekolt, lebo možno si pomyslíte, prečo si potrebujem ráno umyť krk a dekolt, keď som si ho umývala večer a nikde som nebola. No najmä kvôli tomu, že večer dávame na krk a dekolt aj nejaké produkty, takže keď tam sú nejaké pozostatky tých produktov, tak je to dobré jednoducho tiež zmyť. Druhým krokom aj vo večernej a aj v ranej je u mňa tonikum. Ja si už od svojich tínedžerských rokov neviem predstaviť, že by som si nedala na tvár tonikum. A budem pokračovať so značkou Real Barrier, pretože mala som takýto celý set. Takto. A mám to v podstate všetko na skincare. A naozaj toto je perfektná značka, pokiaľ máte citlivú pleť, podráždenú, a ona naozaj tú pleť vyjde do kopy. Toto budem teraz používať najbližšie 3 dní, alebo 4, ráno aj večer a tú pleť budem mať potom úplne ako novú. Takže na toto sa určite pozrite, pokiaľ zvyknete mať začervenanú pleť podráždenú. No a teraz použijem ich tonikum Extreme Essence Toner. Čiže je to niečo ako aj esencia a tonikum v jednom, už to mám naozaj iba malinko. Trošku je to nepraktické, lebo tieto miniatúry majú takýto kvapkatý systém, ktorý nefunguje tak, ako by som si to predstavovala. A dám si ho na celú pleť. Aj krk a dekolt. A teraz by som vo svojej typickej ranej rutine pokračovala nejakým sérom, ale väčšinou používam C-čko ráno. To je toto od Tone 28, T2. Ale keďže mám podráždenú pleť, tak C-čko si určite na tvár nedám, pretože ráno by som bola, možno aj večer, ešte viac začervenaná. Takže a keďže nechcem byť bez nejakého séra, tak teraz mám túto novinku od Catrice Sensitive Moisturizing Serum Milk. Už som ho používala párkrát, je jemné, neparfumované, zloženie je fajn, ale je ozaj jemnučké a myslím, že videla som pár recenzií od bab, ktoré majú citlivú pleť a si ho pochváľujú. Je príjemné, hydratačné, obsahuje prebiotika, probiotika. No myslím si, že aj Real Barrier majú nejaké sérum, ale v tomto sete, ktoré mám ja,
žiadne serum nebolo, takže aspoň nejakú ako takú hydratáciu. A tu je rozdiel medzi večernou a ranou rutinou. Ráno používam stále iba a iba jedno sérum, večer si dám niekedy 2 alebo 3, niekedy 4, záleží od toho, že ako to moja pleť cíti, ale ráno iba jedno, pretože väčšinou to nemám ani čas. A taktiež pri večernej rutine používam veľmi často platené masky. Ráno na to tiež nie je čas, ale keď sa zobudím s veľmi mdlou pleťou, tak zvyknem používať toto. Obsahuje to zelený čaj, je také upokojujúce, ukľudňujúce, ale mohla by som si to dať aj teraz, ale myslím si, že moja pleť teraz asi ocení, keď snad na ňu dám menej produktov. Takže dnes toto vynecháme. Väčšinou je to dobré, keď sa zobudíte vyzerať ako zombie. Naozaj to vie tak prežiariť tú pleť. A je to už moje druhé balenie, takže to hovorí samo za seba. A teraz budem pokračovať pleťovým krémom. Naozaj tá rutina bude simple. A od značky Real Barrier mám tu tieto dvoje. Problém s nimi je ale ten, že obe sú dosť, ale dosť chutné, čo mi na ráno vôbec, ale vôbec nevyhovuje, čiže ich používam len večer. A bolo by dobre, keby mali ešte nejaký možno ľahší krém, ale táto modrá rada je určená pre suchú pleť. Čiže pokiaľ máte suchú pleť, myslím si, že vám oboje budú vyhovovať aj na ráno. Tento Intense je hutný a Extreme je mega hutný. Ale ja mám masnú pleť a zelená verzia od Real Barrier je určená pre masnú pleť, ale tu som nezohnala, čiže dnes si nedám ráno tieto, dám si ich až večer a teraz na ráno použijem iný krém, ktorý používam už dlhšie, už som aj pomaly na konci, takže viem, že nie je nejak dráždivý a teda a ešte obsahuje dokonca aj SPF 30 a je to Lumen Nordic Hydra Oxygenating. Takže budem mať pleť aj hydratovanú a zároveň bude tam aj SPF, čo je dobre, pokiaľ máte podráždenú pleť, dáť si to SPF. Sice neplánujem dnes nikde ísť, ale tak maximálne možno pôjdem na balkón poviešať prádlo alebo do obchodu, takže mať nejaké SPF je fajn pre prípad. Viem, že sa teraz dosť často aj rieši, že či používať SPF, keď je človek celý deň doma a vie, že nikde nejde. Ja vám poviem takto, že ja keď viem na 100%, že nikde nepôjdem, tak si to SPF-ku nedávam, pretože som zbytočne, ale väčšinu dní asi tak stále niekde idem, buď na poštu, alebo do obchodu, alebo len vyniesť smeti, alebo viem, že budem na balkóne, teda sadiť si svoje rastlinky. Takže keď viem, že niečo budem v ten deň robiť vonku, pôjdem vonku, tak si ráno to SPF-ko dám. A taktiež dosť často sa ľudia pýtajú, koľko to SPF-ka stačí. Tak ono v zime určite stačí menšie SPF-ko, v lete ja pod 50 dní idem, čiže ako začína už jún, začína silniť slnko, tak keď idem vonku, tak 30 je také, že minimum, ale to musí byť pod mrakom, ale keď naozaj, že pečie to slnko, tak pod 50 dní idem. A zas v zime mi stačí naozaj takýto krém 2 v jednom, že je to krém aj SPF-ko v jednom. Alebo niektoré bibička majú SPF-ko. A taktiež to záleží aj od vášho fototypu. Ja som napríklad tmavší typ, ja sa nikdy nespečím. Ja keď sa aj opálim, ja sa opálim hneď to hneď. Nespečím sa, neviem sa proste spáliť. Čiže ja som taký fototyp, ktorý teoreticky potrebuje nižšie SPF-ko. Niekto, ktorý je svetlejší, napríklad bledulky, ktoré sa hneď rýchlo spália, tie potrebujú väčší ochranný faktor, aby tú svoju pokožku chránili. Čiže takto. Takže máme vyčistenú pleť, hydratovanú, máme SPF-ko a týmto asi ukončím. Ráne rutiny sú väčšinou také nudnejšie, pretože myslím, že každý ráno má iba takú veľmi simple rutinu, nepreháňa to, lebo na to proste človek nemá čas. Maximálne v sobotu, nedeľu, keď mám čas, tak si robím tú platenú masku, niekedy si dávam aj tie polmesiačiky pod oči. A keď naozaj sa mi chce, mám dobrú náladu, tak si robím aj nejakú možno hĺbkovo čistiacu masku ráno. Záleží od toho, že aký mám deň. Ale toto, čo som dnes ukázala, čistenie pleti, tonikum, jedno sérum a potom krém s SPF-kom alebo krém plus SPF-ko. To sú takéto základné veci, ktoré robím každý deň, každé ráno. A ešte na záver, čo by som povedala, čo zvyknem robiť, keď mám takúto začervenanú pleť a čo možno veľa ľudí robí, je, že sa to snaží hneď zakryť, nacapá to make-up, púder a zakryť to.
Ja práve, že keď mám takto podráždenú pleť, si na seba nedávam make-up. Viem, že to vyzerá nepekne, keď človek ide von a potrebuje vyzerať reprezentatívne, napríklad máte dobre nejaké obchodné stretnutie, tak jasne, dáte si make-up. Ale keď viem, že som iba doma alebo iba v robote a proste som medzi ľuďmi, ktorí ma poznajú, tak jednoducho si ten make-up nedám. Jednoducho nechcem zaťažovať svoju pleť viac niečím, čo tam nemusí byť. Chcem, aby sa čím skôr zregenerovala a proste vzhľad je pritom tu už druhorady, dôležité je dostať pleť do normálu. Čiže ja potom, keď mám takúto pleť, nepoužívam vôbec make-up. Maximálne možno nejaké bibičko, ktoré má aj SPF-ko a td. Takže toto je maximálne, čo použijem, ale určite nejaký silnokrytý make-up, pudra a td. Proste tomu sa vyhýbam. Som rada, že ste si toto video pozreli a my sa vidíme na budúce. Ahojte! Prišla si na návštevu, hej? Čo mi tu škrabeš na dvere? No, bež.